Pa. Takže vás vítam pri ďalšom vlogu zo série Denník Ocka na materskej. No a my vás vítame po dlhom čase pri ďalšom vlogu. Nie, povedz. Dobre. Čau. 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 Čaute. Čau. Takže my vás vítame. Čau. Čau. Takže ešte raz. Roky na materskej a rodičovskej dovolenke. Presne toto je doba, ktorú som si zažil so svojimi dievčatami. A ja vás vítam naozaj pri novom videu. Ak si tu nový, tak nezabudni dať odber a like. A poďme sa teda spoločne pozrieť, čo všetko priniesla táto moja skúsenosť do života, kam ma to posunulo, čo sa vlastne v tom mojom živote stalo a možno trošku aj taký iný pohľad na to, ako bežne vidíte na sociálnych sieťach. Celá táto moja cesta začala v roku 2019, kedy vlastne to bolo aj také obdobie, kde som ešte stále hľadal nejaké také miesto v spoločnosti a rozmýšľal som, kde vlastne patrím a vystriedal som kvôli tomu niekoľko prác a proste niektoré veci sa nabaľovali, niektoré veci neboli naozaj jednoduché. A preto sme sa spoločne s Evkou rozhodli, že je čas skúsiť niečo nové a preto som sa rozhodol, že práve tento čas môže byť naozaj, kedy môžem byť uzdravený, alebo kedy vlastne môžem sa nejakým spôsobom formovať, prísť na iné myšlienky a rozhodol som sa nastúpiť na materskú, neskôr na rodičovskú dovolenku. Áno, aj toto boli dôvody, prečo som vlastne sa rozhodol ísť na rodičovskú. Odhľadanie seba samého, vlastne cez všetky tie veci, ktoré ma v živote nejakým spôsobom už tam formovali, tak sme sa rozhodli, aby som sa vlastne tak trošku nenudil na tej materskej a aby to nebolo len naozaj celé také o upratovaní a o všetkom tom, tak sme si založili náš prvý blog, YouTube kanál a naše sociálne siete, kde sme začali vystupovať pod pseudonymom Calfox Family a ako taký náš pilotný projekt bol vlastne to, že začíname natáčať vlastne náš denník ocka na materskej a rodičovskej dovolenke. Čiže vlastne to bol taký záznam naozaj toho, kde som mohol natočiť celé to detstvo pre naše dievčatá a naozaj zaznamenať také krásne okamihy, ktoré som teda mal možnosť s nimi zažiť a o ktoré sme sa vlastne podelili aj s vami. A dnes som veľmi vďačný za toto rozhodnutie. Vďaka tomu, že sme sa rozhodli tvoriť obsah na sociálnych sieťach, tak mal som si možnosť vyskúšať naozaj či už nejaké spolupráce, boli sme v rádiu, alebo proste točili sme obsah pre nejakých klientov, to môžem nazvať, alebo vytvárali sme naozaj taký rôznorodý obsah. Ale čo bolo grom, bolo to, že Boh sa staral v každej situácii, že naozaj vďaka tomuto času som mal možnosť zažiť veľké množstvo Božích milostí a možno všetci, ktorí poznáte tento príbeh o tejto tajničke, ak ho teda nepoznáte, tak vám tu dám kartičku hore, ako sme sa vlastne dostali na Kanárske ostrovy a tak a proste Boh sa staral počas toho. Nikdy som si nemyslel, že niekedy v živote uvidím oceán, ale to rozhodnutie, že chceme cestovať, že chceme naozaj tak proste Bohu sme povedali teda áno v našej službe, že chceme tak odozdávať aj taký trošku iný pohľad na tých sociálnych sieťach, tak vďaka tomu sme mali možnosť naozaj zažívať veľa milostí, či ohľadom financií, alebo proste naozaj tých výletov a všetkých vecí, že niekedy sme ani nevedeli ako a dostali sme sa na také miesta, o ktorých sme ani nesnívali. Všetko to, čo ste videli, je krásne. Kanárske ostrovy sú naozaj krásne a naozaj majte deti, cestujte s nimi, objavujte svet a mňa veľakrát to tak naučilo pozerať na tie výlety a na všetky tie veci. Nielen to také, že to musí byť perfektne zoradené a všetko musí mať zbalené a tak, ale naozaj z toho pohľadia takého dieťaťa, kedy mi tie moje deti ukazovali naozaj také stránky, ktoré som si myslel, že nikdy neuvidím a že ktoré nikdy nemám. A naozaj bol to čas, kedy naozaj sme aj padli vo výchove, kedy som naozaj si myslel, že nie som dostatočne dobrý otec a počul som rôzne rády a aj keď naši nám babko, detko a ostatní akože do tej výchovy nekecali, ale aj napriek tomu sme zažívali taký tlak, že ako proste sa správať k tým našim deťom, ako ich vychovávať a veľakrát sme naozaj aj v
zlyhali, ale vďaka tomu sme sa mohli postaviť a znovu narásť. A som vďačný veľmi za túto skúsenosť, že teraz sa chcem naozaj tak podeliť s vami, že proste nie všetko, čo vidíme na sociálnych sieťach, je také ružové a nejak takto to vyzeralo aj v našom prípade. Okrem toho, že som musel doma česky váriť a upratovať, tak ako dobre viete, vy čo nás sledujete už dlhšie, tak niekedy naozaj vychádzali tie videá častejšie, niekedy menej častejšie a naozaj bola to aj taká oblasť, kedy som sa potreboval vyformovať a do ktorej vlastne potreboval vstúpiť aj také prijatie a tým ťa chcem naozaj tak povzbudiť. Aj napriek tomu, že som veľakrát ako tvorca zlyhal a myslel som si, že proste môj strih nie je dokonalý a proste, že moje videá nie sú zaujímavé a čo proste mám dávať na sociálne siete, veď žijem taký obyčajný život, proste je tam nejaká rutina a proste neukazujem neviem čo, tak proste aj to si Boh použil a robil som naozaj na niektorých projektoch a veľmi sa z toho teším, že som mal takú skúsenosť a samozrejme aj ten YouTube kanál a ostatné veci, tie rozhodnutia dnes už viem, že boli správne, pretože mám aj taký dobrý pocit, že keď raz zomriem, tak viem, že nezomriem s pocitom, že som to nikdy neskúsil a preto sa neboj bojovať za svoje sny a ukáž, čo máš v sebe aj ostatným. Materská, rodičovská bol za mňa jedna veľká skúsenosť, ktorú odporúčam naozaj každému jednému mužovi, aby si ju vyskúšal, pretože neviem, či niekedy v živote ešte budeš mať možnosť vidieť, vyrastať svoje deti, možno asi z takejto perspektívy alebo z takéhoto pohľadu. A naozaj ja som veľmi vďačný za to, že mi to Evka umožnila, že sme sa vlastne aj tak dohodli a hlavne ďakujem prvom rade Bohu. A naozaj cez všetky tieto skúsenosti, že ma to niekam posunulo, že ma to nejak formovalo. A preto aj v dnešnej dobe nezabudni načúvať Božiemu hlasu. A neboj sa tvoriť a naozaj ísť za svojimi snami. Pretože sny, ktoré máš a sny, ktoré vložil Boh do tvojho srdca, nesmú ostať zabudnuté. Rozhodni sa, vykroč a nezabúdaj, tak ako On, aj my sme tvorcovia. Vo vzduchu nám visí ešte teda posledná otázka, že čo bude ďalej s Calm Fox Family. No a ako dobre viete, tak naša vízia bola taká, že keď sme začínali tvoriť, alebo zo začiatku, keď sme sa všetko učili a dokopy sme nevedeli nič, vlastne všetko sme sa učili od nuly, tak sme si dali taký cieľ, že hoď len jeden bude oslovený, tak bude to skvelé. A veľakrát naozaj tú spätnú väzbu sme dostali. Je to pár dní naozaj, odkedy teraz točím to video, proste kedy nás zastavili ľudia v Kauflande a proste povedali, že to vaše povzbudenie ma povzbudilo, alebo zastavila ma mamka v materskej škôlke a povedala, že tie naše blogy sú super a mňa to naozaj tak veľmi povzbudilo, že to funguje, že naozaj Boh je verný aj vo svojom slove, že stačí naozaj len jeden. A fakt dlho sme premýšľali, že čo ďalej, keďže vlastne materská mi skončila, že ako vlastne budeme fungovať ďalej. No a teda nič lepšie sme nevymysleli, len to, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Čaute!